Nad Liptovskou dolinou prelietava letka bojových lietadiel. Píše sa 8. maj 2010. Na vojenskom pamätníku Hajnicovo nad Liptovským Mikulášom sa koná celoštátna pietná spomienka venovaná 65. výročiu ukončenia druhej svetovej vojny. Tu na pamätnej kóte 764 sa nachádzajú hroby 1368 padlých československých vojakov, ktorí zahynuli počas 62 dní od 31. januára do 4. apríla 1945 v krutých bojoch o oslobodenie Liptova. Medzi tisíckami prítomných je aj vyše 84-ročný Julius Kusý, radový partizán a príslušník 1. československého armádneho zboru, ktorý sa prišiel pokloniť pamiatke padlých kamarátov s členmi Zväzu protifašistických bojovníkov z Trenčína a Bánoviec nad Bebravou. V hroboch ležia aj jeho druhovia, s ktorými sa ledva spoznal vo februári 1945 v Poprade, keď po zaradení k 4. brigáde boli hneď odvelení k Liptovskému Mikulášu. Jeho partizánska anabáza po slovenských horách, kruté boje, strádania, zima, hlad, zajatie, únik len o vlások pred smrťou, útek, mená zastrelených a umúčených kamarátov. To všetko neustále ožíva v jeho pamäti ako pestrofarebný film, ktorý sa už nedá zmazať. Započúvajme sa do jeho slov, ktoré odkrývajú dávno zabudnuté udalosti, ktorých aktérom bol. Moje prekvapenie bolo, keď 29. hlásil profesor Sára z Banskej Bystrice, dal do rozhlasu, že povstanie začalo a ilegálni pracovníci, som sa nachádzal vtedy u Hrovci. Ilegálni pracovníci tiež už očakávali, tak sa to zešlo a už organizovali stretnutie sa to volá z dola Uhrovca Zavodska. V tom prišli aj títo, sa dozvedeli, čo sme ich podporovali, títo zbehovia a ten soviet Nikolaj, čo ušiel z transportu a tí už tiež dobehli tam na to stredisko. To bolo. A ten Nikolaj hneď, jak oni už došli asi 5. alebo 6. A ten Nikolaj pribehol ku mne, chytil ma okolo krku a hovorí: Julane, náda krývať sa, náda vojúvať proti fašizmu. Tam potom hneď rozdeľovali úlohy a hliadky, stráže sa potentovali. A potom hneď sme išli, to sa išlo z Uhrovca hneď do Novák pre zbrane, tam do doliny, tam zbrane sa brali a rozdeľovali. Sústredili nás tu v Bánovciach do Sokolovne a tam rozdeľovali a plánovali, to už bolo asi, myslím, 2. dátum si, a útok na Trenčianske Teplice. Nakoľko tam sa zdržiavali Nemci, ktorí robili v závode v Dubnici, a tak sme robili útok, šli sme na 2 autách a ja som bol zadelený v šate sedlára. No tak Nemci, jak zistili, tak sa postavili proti nám a s nami už sme boli pomiešaní s topolčanskou posádkou. To už boli partizáni, aj regulérna topolčanská posádka, ktorá sa pridala
do povstania. No tak to bol pre nás prínos, že tí už mali vojenský výcvik a jedno druhé a my sme sa už prispôsobovali s nimi, ku ním. Sme boli sústredení, to sa volalo Sokolovňa, na špitáli, tam na dvore a v záhrade a to. A nadletelo nemecké prieskumné lietadlo, a ktoré zhodilo, to bolo asi trojmiestne, prieskumné, a zhodilo ručné granáty aj tam na nás do záhrady, tam sa nikomu nič nestalo, ale nejaké granáty spadli do blízkosti hotela Hlavina a tam bol usmrtený vyučenec, kelner, mladý chlapec Milan Puchor a bola tam servírka, ranená Milka, tá prišla, potom jej amputovali nohu. Ja som sa dostal už do veliteľovi Sedlár, ku Sedlárovi, a tam som už dlhšie na rozviedky chodil a takto, až potom sme sa presťahovali do Bystrice. Do Bystrice sme sa dostali, myslím, 5. septembra. No a tam už nás porozdeľovali a na určité úseky. No, najhoršie bolo, keď prišiel 28. október a Nemci, presila Nemcov zdolala a zmocnila sa Bystrice. No a to už sme dostali príkaz na vlastnú ruku a tak sme išli znova na Donovali a na Prašiu a tam už boli vojaci, už sa to schádzalo aj z toho, aj od Zvolena, aj z Krupiny, zo všetkých strán, no tam to už bolo. Najhoršie bolo, všetko sa stretlo na Starých horách a zo Starých hor sme sa rozchádzali. Aj tam nadletelo nemecké lietadlo, tiež preskumné lietadlo, pustilo sirény, to zmiatlo vôbec všetky povely, no tam bol taký chaos a to bolo najtragickejšie, že tam už boli aj civili, matky s deťmi a sedláci, už všetko na Starých horách sa sústredilo a tam sa to rozchádzalo. Tak z toho mám taký zlý zážitok. Každý hľadal, ako sa najbližšie dostať domov. Dostal som sa do Bánoviec až 23. novembra. Nemci už stláčali, už som bol šťastný, že som sa dostal domov. Nemci stláčali aj od zhora, od Prievize a to, a zase aj od Topolčan, tak som zajali ma. A už som sa dostal domov a zrazu, keď už som bol doma, tak nás postavili, bol som 50 metrov od rodnej chalupy, to nebudem, a postavili nás na most a civili, už Nemci prišli na motorkách a postavili nás na most
a civili, čo boli občania, čo ma poznali, a keď ma zbadali tam, že stojím, tak sa odo mňa odťahovali. Lebo oni sa považovali, že ako neutrálni, že nikomu nič nespravili a neboli to, tak sa cítili ako, že nič sa im nestane. A v tom bolo jedno, že zobrali nás do školy a v tom už tam dávali, prišli, zhromažďovali občanov a ja som stal na katedre v škole a v tom otvorili sa dvere a môj otec sa postavil do dverí a zbadal ma tam. A ešte som začul, keď povedal, no toto mi bol čert dlžný. A vyšetroval nás Nemec, bil všetko jedno cez druhé a tak. Nemec prikázal, Herr Torovský pivnic anschießen. Tak ma dolu schodmi šikoval a tam tí pivnice sa triedili na troje. Tri pivnice boli. Tak jedných boli ľahší, druhých to a tej tretej pivnici napravo tam boli tí chudáci, čo sú tu. A tak ten Torovský ma tlačil tam do tej pivnice, kde boli tí. Tento Ondrej Bodka, ten robil starostu Omastinej. Veľmi dobrý človek, tento. A ten už ležal tak pri dverách na kraji a bol takým sukenným kabátikom prikrytý, ten bol dolámaný. Ten už ani sa nepostavil, ten len stonal tam a to. Tak všetci tam boli a tí gardisti mi sa začali hádať s tým Torovským, s tým, čo ma šikoval. Ten ma dával napravo a tí ma doľava, kde boli ľahší. No a v tom dolu schodmi začal dupot, išiel ten Nemec kontrolovať tie pivnice. A oni, jak videli, tak v tom ma chytili tí gardisti. Zhodou okolností tam boli dvaja bratia. Ma sočili do tej pivnice naľavo. Ja, jak som ušiel z depa, ešte som si zobral dvoch kamarádov, to boli partizáni tiež, Dirgas a Drnda. Jeden bol z Oščadnice a druhý, myslím, z Šťadce, tam od zhora boli. Štefán Pavle, Michal Pichler. Ten Pichler, ten bol zo Svinej, Petre. No, to bol starý obchodník. No, Vojtek Masaryk, to bol ten nadporučík aj s Rybanom. Tí prišli tak, jak aj ja, od Bystrice a mali tú nevýhodu, že celé mesto ich poznalo ako povstaleckých oficierov. No tak to už gardisti, peohagisti a jedno druhé to mali gusto. Joj, ten Nevinno, to bol mladý, pekný chlapák, tento Janko, on mal brata Michala a tento Janko, frontový vojak, prešiel Rusko, Taliansko a tuto ho zobrali Nevinno. Štefan Garaj, toto bol mladý chlapec, 18-ročný, vyvinutý, ten ušiel do hôr a v horách ho zobrali s týmito. Vdova Kuricová, tam to bola krčmárka, vdova po starom frontovom vojakovi z bývalej vojny. To mala krčmičku a to. Tak tu zabili aj s jej synom
Dova Kuricova, Béla Kuric, kde je Vojtech Kuric. Vidíte, aj tento Jan Ševčík, aj tento Jan Ševčík. No boli, tí podporovali partizánov, to každý podporoval. Štefan Siklenka. To bol zmobilizovaný Slovák, záložák, asi 38, 40 rokov vtedy mal, hádam. A sme ich zajali maďarských vojakov a on bol v maďarskej armáde, ani maďarsky nevedel. A viacerí boli. Ani maďarsky nevedeli, tí chlapia boli zo zabratého územia. Štefan Siklenka, Joško Klenovič, a takí to boli čistí Slováci, čo ani maďarsky nevedeli. S týmito som sa viac nestretol. Kšina, Zavada, to všetko po horách sa chodilo. Odtiaľto zo Kšinej do Trebichavy, potom toto, Šípkov, Čierna Lihota, potom Valašská Belá, a toto je už na Ilavu, Dubnicu, Zliechov, Čičmany, to tu není. A vidíte, tam je na Dubnicu, no Dubnica, toto Trenčárske Teplice, ale Trenčárske Teplice, to sme už odtiaľto chodili. Odtiaľto Letný Majer a hore Trenčárske Teplice. Zdržávali sme sa na závade, na tých lazoch, u Šebenov, na Dlhom laze, konkrétne Zrnek a oni Števka, a kto to tam bol ešte? No tak, tí sa starali o nás, venovali sa nám, koľko vládali, vzorne. Potom sme sa z Dlhého lazu pretentovali na Valašskú Belu a z Valašskej Belej, tam sme operovali a potom sme z Valašskej Belej už do Čičman, do Zliechova a tak zachodili. No, tam sme potom dosť dlho boli v Čičmanoch, no a tam sa aj stalo to, že sme boli vyslaní do Zliechova a sme sa stretli v háji za Čičmanami z gardisti a tam nám padlo, to velil Četár Doboš, Števo, aj to viem, z Bielých Kostolov. A tak my sme išli, to sa volalo Husí pochod, stopa do stopy. No a Štefan, on bol četár, išiel popredku a stretol sa s tou postupujúcou hliadkou tých peohagistov. To boli všetko z toho, z okolia Považskej Bystrice a Trenčanských Teplíc. No tak sa vyzvali a my sme tak boli, to v prudkom svahu bolo. A my sme tam, a už keď sa dohadovali, že kto za akým cieľom, kto je, tak on, Števo hovorí, Doboš, my sme bojovníci proti fašizmu a proti ich prisluhovačom. A vy ste kto? My sme bojovníci proti židobolševikom a zradcom slovenského národa. Presne tak toto bolo a v tom z našich nás bolo 12 a z našich jeden povedal, nehádaj sa a v tom od nich niečo zbadali, lebo čo, od nich dávka. No, od nich prišla sprcha hneď na nás, tak 9 padli na mieste a 3 sme ostali. Pri jednej akcii sme išli do Zliechova, cez Čičmany, Zliechov a tí dediny rovné podete tam smerom na Ilavu. A odtiaľ sme sa vracali, už keď sme išli odtiaľ spátky, tak na Valašskej Belej Nemci obkolesovali
A pýtali sa ma títo výsadkári. Černí, starých a to. A tí už boli u Stanka a hovoria, Ďulo, kde chceš ísť s týmito? No chcem sa dostať na Dlhý las, do závady. A hovorí, to si vyhod z hlavy, to je nemožné. My sme obklúčení Nemcami, tak to jedine ostan s nami. Tak som ostal s nimi a to už mi vyzradili, lebo to sa kvôli vyzradeniu nehovorilo, čo aké plány boli, ale už tak mi povedali, my už ráno odchádzame za frontu. Tam na Valašskej Bielej, potom sa išlo do Čavoja, Čavoj, tie dedinky Temeš a cez tie vrchy smerom na Prievické pohorie a tak sme sa dostali nad Handlovu až do týchto hôr ku Brezu nad Hronom, do tých vrchov. Tam ešte boli rumunské vojska, čo sa nemohli ešte tam z Nemci. Nemci mysleli, keď my sme už boli omrznutí, všetko, už sme neboli bojaschopní. Ale Nemci mysleli, my sme tak do doliny spustili ešte nejakú palbu a Nemci mysleli, potom už tí, čo ostali zajatí, tak povedali, sa vyjadrili, že oni mysleli, že sú regulérnou armádou obklúčení. Oni nevedeli, že útočí na nich hrska týchto lazárov. No, tak my sme sa potom, už sa oni stiahli, Rumuni hneď postúpili ďalej, no tak potom sme zišli už dolu do Popradu a v Poprade nás už potom prezentovali a pridelili do armády. A ráno sme už aj nastupovali na Sihoď a tam nám len ukázali, už nás brali ako skúsených vojakov, žiadne debaty s nami a dali nám polné lopatky a ukázali nám, ako sa robia okopy a už nás aj brali smerom na Mikuláš, do Mikuláša, ale v Mikuláši sa to už skončilo, tak sa mi ešte ušlo a ušlo sa nám to už aj z východnári, ktorí boli zmobilizovaní od 18 rokov do, myslím, do 45. Ešte si pamätám na nejaké ména, Četár Krišanda, Semaniak, potom Fronko, Dáno z Liptovskej Kokavy a bratia Horvátovci, Cigáni, asi 3 alebo 4 boli. Slabšia minometná palba bola a behol som do chalupy, predo mnou tam padli 2 míny a jedna jak som skočil do chalupy, tak som dávku hneď vo dverách do stropu pustil, vystražnú a vošiel som do izby napredok a tam boli Nemci, práve mohlo byť ráno, ale 9 hodín a Nemci už sa tam hostili, mali bravčovinu na pekáčoch, mohlo by ich byť asi okolo 12. Ale už všetci boli absolútne mŕtvi, hlavami na pekáči, za stolom opretí hlavami na pekáči. Tam už bolo viac krve na pekáčoch ako bravčového mäsa. No a som sa pozrel a zo stropu visela mína. Tak som hneď s kríkom vybehol von a som zavolal, no to hneď po ruke dobehol pyrotechnik. No tak požiadal, zhodou okolností, to bol tiež východňar, tak, ale skúsený vojak, starý mazák, tak fronťák. Aby som mu dal stolicu,
zobral stolicu a on tú mínu začal kolísať. A ja, jak som to zbadal, ja som vyletel von. A on čo si pýtal, a ja som už bol na dvore. A on hovorí, a Mária Božská ťa pokladala, kde si? No ja som, a on už potom tú mínu vykolísal, už ju zobral a hovorí, táto takej neboj, tá už keď nebuchla, keď narazila do tých dosiek, tá už nevybuchne, tu už môžeš aj spávať. Tak sme odtiaľ, potom z Považského podhradia, išli smerom Lúky pod Makytou a tie dedinky. Tam sme ešte, tam na jednom laze som dostal príkaz, aby som išiel s 2 civíli ohlásiť civilom, ktorí boli evakuovaní pred frontou. Tak som ešte išiel tam, ich ako regulérny vojak vyzvať, že už sú oslobodení, aby sa vrátili do obce k svojim rodinám. Prvá obec na Morave, čo sme zbehli, bolo hoviedzí a tam bola štreka a tam pretiahli lokomotívu s vagónami a z vrchu hlásili, že tam stojí lokomotíva, vlak, tak delostrelci dostali príkaz zahájiť palbu na tú lokomotívu, ale zase naši dôstojníci hnali zmocniť sa vagónov. Tak jedni strieľali na vagóny a druhí nás zase hnali, aby sme sa tých vagónov zmocnili. Tak tam sa stalo, že popadali naši, a to už aj hádam, aj Nemci strieľali, a kto vie, čo bolo, tak tam popadali východnári. No a z hodou okolností sa stalo, že tam padli 3 bratia. Z Bystrice sme už potom postupovali na Vsetín a tam už smerom na Českomoravskú Vysočinu. A tam všelijaké zážitky a to sme už čistili hory, pravda Rojnice, to sa čistilo. A už sme boli vymenení tak po 20 kilometroch, lebo ako, to už boli úseky. Tak sme zišli na cestu a už sme sa tak zviechali, no oddychli, že sme už na ceste a jedno druhé. A v tom išiel obrnený transportér, spravodajci mali džip, alebo čo ja viem, aký voz to mali, obložený tými pancierovými doskami a vyhadzovali papiere za slobodné Československo, sloboda, podpísaná kapitulácia. A už keď sme prišli, pravda, do Prahy, to už bolo po povstání, už nám zážitky vyprávali, no tak to už sme museli len hlavami prikývať, že teda mali to horšie ako my, že viac zažili za tie 4 dní, lebo koľko to trvalo, jak my, čo sme sa plazili, alebo tí, čo išli z Buzuluku do Prahy. Tak, no, to už boli zážitky a to. Ubytovaní sme boli v Benešovej škole, ale keď sme manifestovali pred pána prezidentom Benešom, čo prišiel z exílu, tak to pravda už, a už stalo sa, že pred tribúnou nám zhodou okolností sa zakoptal koník, padol a na ňo druhý, tretí, to popadalo a pravda už sme ich dvíhali, už nás to mrzelo a prezident hovorí, vojáci, nič se neděle, nič se nestalo, nič se neděje. Vy už ste svý dokázali Nemců, fašizmu, Germánov ste porazili a teď sa držte, aby ste postupovali bez zdraví a budovali osvobozenú Československou republiku.